Dobrý deň, vážení diváci Startup diskusného klubu. Dnešným hosťom je Andrej Tichý, Slovák, ktorý pracoval roky v Norsku aj na ropnej plošine. A o tých rozdieloch a o tom, ako sa mu tam pracovalo, sa dnes budeme rozprávať. Vítaj, Andrej. Ahoj, Šimon. Dobrý deň. Andrej, aký je najväčší rozdiel práce v Norsku a na Slovensku? Raz som sa rozprával s jedným Írom, ktorý pracoval aj v americkom sektore, aj v iných krajinách. A on to tak trefne povedal, že vlastne v Amerike alebo v iných krajinách si svoje peniaze musíte zarobiť a v Norsku vám ich dajú. Čo to znamená? Znamená to to, že vlastne v Norsku je také iné vnímanie práce. Bez toho, aby som to nejako hodnotil, či je to zlé alebo dobré, v Norsku napríklad ľudia nie sú ochotní pracovať na čas. Odpracujú si svojich 7,5 hodiny a idú domov. Ty si prečo odišiel do Slovenska? To je dobrá otázka. Píšem o tom vlastne v mojej knihe, Cesta na ropnú plošinu. A pamätám si, mal som 22 rokov, zobudil som sa u mojich rodičov v Banskej Bystrici, v Sásovej, v paneláku a díval som sa z okna a tak som nejako prehodnocoval svoj život a nebol som s tým spokojný a proste som si povedal, že chcem od života viacej, čakal som proste, chcel som si splniť nejaké sny a proste v tej situácii, v ktorej som bol, sa mi to vôbec nedarilo. Nedarilo sa mi a uvedomil som si, že potrebujem niečo zmeniť a začať viacej na sebe pracovať, aby som sa posúval vlastne k tým veciam, ktoré chcem. No a tak som začal nad tým premýšľať, akým spôsobom to zmením, čo začnem robiť a hodou okolností som sa rozprával o tom s jedným kamarátom a on mi povedal, že niekoho pozná, kto je teraz akurát išiel do Norska. Vtedy bol Facebook úplná novinka, tak som tomu človeku napísal na Facebooku, on mi odpísal a bol ochotný mi pomôcť a ja som zrazu proste behom pár dní vycestoval do Norska a bol som tam 10 rokov. A ty si sa potom aj dostal na tú ropnú plošinu. To je pomerne zaujímavý sen. Asi nepoznám nikoho, kto by takýto sen mal a možno aj z tých, ktorí sa tam dostali, že by o tom napísali knihu. Bola tá motivácia finančná najviac v tvojom prípade, že si počul, že sa tam dobre zarába? Alebo prečo na takéto miesto? Áno, poviem ako otvorene, že v tej situácii bola tá finančná motivácia pre mňa určite veľmi dôležitá. Pretože proste som si chcel zarobiť a takisto ma lákalo to prostredie, že keď som to videl niekde v telke, ako ľudia lietajú helikopterou do práce do stredu mora na nejakú oceľovú konštrukciu a robia tam plnia tam nejaké špeciálne úlohy, ktoré vlastne ani si bežný človek nevie predstaviť, že čo tam tí ľudia robia a tak. Tak mi to prišlo také fascinujúce a preto som si povedal, že to chcem vyskúšať. Každá doba prináša nejaké dobrodružstvo alebo niečo špeciálne. Ja neviem, kedy si ľudia chodili chytať veľryby alebo niečo. V dnešnej dobe sú možno ľudia chcú byť s nami na Instagrame alebo niečo a ja som vtedy videl proste v telke ropnú plošinu. Povedz nám, keď bola tá motivácia finančná, koľko sa tam teda dá zarobiť? Alebo koľko si možno ty zarobil najviac za mesiac tam? Priamo na tej plošine, keď si bol. Takže tá výplata závisí od tej pozície, od toho, či človek pracuje denné, nočné, akú rotáciu pracuje, hej, že či pracuje tam 2 týždne a 2 týždne potom má voľno, alebo pracuje 2 týždne, 3 týždne má voľno, alebo 4 týždne. Čiže to závisí od veľa rôznych faktorov. A ak sa pýta, že koľko sa tam dá zarobiť, tak človek môže zarobiť teda rôzne veľa. Ja som zarobil asi najviac, viac ako 10 000 eur za mesiac. Myslíš, že je tam ešte aj taká možnosť teraz ísť? Možno keď nás niekto pozerá, že je možnosť pre niekoho sa tam dostať nejakým bežným spôsobom? Tú knihu som napísal hlavne kvôli tomu, aby ľudia videli, že vlastne čo všetko je za tým dostať sa tam. Pretože keď som sa tam dostal, tak som napísal pár takých krátkych článkov o tom, aké to tam je, nejaké fotky som tam dal.
A veľmi veľa ľudí mi začalo písať, že aj oni by chceli ísť a že nech im to vybavím. Čo ma skôr tak zaskočilo, bolo to, že vlastne ľudia to vnímajú tak, že ja mám možnosť niekomu vybaviť prácu na ropnej plošine, že to, alebo, a že to proste ide len tak. Akože proste to ma tak zaskočilo, že vlastne tá moja cesta, odtedy, čo som vycestoval zo Slovenska a čo som priletel na ropnú plošinu, to trvalo skoro 3 roky, hej. A celý ten proces bol vlastne veľmi dlhý, musel som sa naučiť po norsky. Chodil som po práci večer na kurzy norčiny, potom som si spravil rôzne certifikáty, musel som mať nejakú kvalifikáciu v práci, našiel som si prácu, ktorá mi to umožnila, v tej práci som sa snažil a po nejakej dobe, keď videli, že som ten správny človek, ktorému chcú zaplatiť ten kurz, ktorý je potrebný na to, aby išiel na ropnú plošinu, tak potom mi ho zaplatili. Ja som na ten kurz išiel a ten kurz je vlastne ako taká prvá podmienka, ktorú musíte mať, aby ste mohli ísť na ropnú plošinu. Musíte vlastne byť schopný používať takýto ochranný oblek, čo je vlastne suchý neopren, pretože keď letíte helikopterou niekde do stredu mora, tak v prípade technických problémov tá helikoptera musí pristáť na vode. A predstavte si, že je január, to more je veľmi studené a vy vyjdete z tej kabiny vrtuľníka do ľadovej vody. V priebehu pár minút ten človek v tej vode zahynie. Čiže potrebujete vedieť, vlastne vyriešiť takúto krízovú situáciu, pretože vtedy je tá pomoc najbližšia vzdialená niekoľko hodín. A musíte byť schopní z toho vrtuľníka vedieť vyliesť. Musíte byť schopní potom vedieť v tom neoprene plávať. Musíte vedieť, napríklad tu je vidno na tých fotkách, ako nás učili plávať vo vode v tých neoprenoch. Alebo sa iba zoskupiť, hej? Lebo vy keď vyleziete 20 z vrtuľníka, tak sa musíte nejako doplávať k sebe a priviazať sa k sebe takými šnúrami, pretože každý ten oblek má nejaký vysielač, podľa ktorého by vás v prípade potreby hľadali. On v prípade, že sa do neho dostane voda, tak začne vysielať signál. Lenže predstavte si, že je noc a vy hľadáte 20 signálov niekde v strede mora. Hej? Takže preto je múdre, aby sa tí ľudia k sebe hneď dali a priputali, aby keď ich nájdu, tak aby ich našli všetkých, aby nemuseli hľadať 20 ľudí. Čiže všetky takéto praktické veci sa musíte naučiť a až keď toto viete, napríklad ten kurz trvá týždeň a prvé 3 dni je teória, dostanete 100-stranovú knihu, ktorá bola napísaná po norsky. Ja som musel celú prebrať za tie 3 dni a potom mi dali test, ktorý mal 50 otázok po norsky a ja som musel správne odpovedať. Keby som nespravil ten test, tak ďalej nejdem. A potom príde tá teoretická časť, 2 dni, kde sa učíte používať ten suchý neopren, zoberú vás. Majú tam taký bazén, ktorý má 5 metrov alebo 6 metrov hĺbku a majú tam nad tým bazénom maketu helikoptéry, kabíny. Vy si posadáte vlastne do tej makety, pripnete sa bezpečnostnými pásmi a oni tú maketu ponoria do vody, do, ja neviem, 4-metrovej hĺbky a otočia ju dole hlavou. A vy musíte niekoľko sekúnd čakať dole hlavou priputaný v tom neoprene. Dostanete potom signál po pár sekundách. Odopnete si tie pásy, chytíte sa okna a vyplávate von. Toto keď spravíte 5 krát, tak vám dajú ten certifikát, že môžete ísť na ropnú plošinu. Čiže musia preveriť, že ste schopní v prípade nejakej nehody sa o seba postarať a prežiť to. Čiže preto som napísal tú knihu, aby ľudia chápali, že čo všetko je za tým, aby si nemysleli, že si povedia, že dneska, že chcem ísť na ropnú plošinu zarobiť 10 000, lebo to je super a majú víziu, že tam budú za 2 týždne, že to proste nie je úplne reálna predstava. Stala sa tam niekedy nejaká taká nebezpečná situácia počas tej doby? Niečo možno, na čo vás školili predtým, alebo tak? Nie, ako ja osobne som nič také špeciálne nezažil. Takže tým, že možno sa dodržiavajú všetky tieto opatrenia, nori asi na to budú zrejme veľkí pedanti, tipujem, lebo tam sa tie pravidlá dodržiavajú, tak potom to ide hladko.
Celý ten systém je veľmi dobre vymyslený, hej, od začiatku. Že pred každou smenou, buď ráno alebo večer, idete do kancelárie, ktorá nejaký safety office, a oni tam vydávajú povolenie na prácu. A v tom povolení na prácu, normálne papiere, proste veľa strán papierov, je napísané, že kto ste, kam idete, čo tam idete robiť, kto vám to kázal, kto je za to zodpovedný, aký typ práce budete robiť, lebo tie práce sú rozdelené podľa, ja neviem, teploty, studená, tepla, idete zvárať, alebo idete robiť niečo s otvoreným ohňom, ak áno, tak normálne pridelie vám požiarníka, normálne príde s vami jeden typek, ktorý tam bude normálne vedľa vás sedieť s hasicím prístrojom, keď vy niečo robíte, čo by potenciálne mohlo spôsobiť požiar a tak ďalej. Je to veľmi sofistikované, vymyslené, hlavne tá bezpečnosť. Vyplňate tam bezpečnostnú analýzu, čo sa môže stať pri tej práci, ktorú robíte, aké sú tam rizika. Je to veľmi dobre vymyslený systém. Že nie je to len také, že prídete tam a idete niečo len tak robiť, čo chcete. Prezradíš našim divákom, čo bola konkrétne tvoja úloha na tej plošine? Ja som robil chemické analýzy kovov, pracoval som s prístrojom, ktorý sa volá optický spektrometer. Je to vlastne určitá forma. Optická spektrometria je metóda, ktorou sa dá zistiť chemické zloženie materiálu, konkrétne kovu. Funguje to tak, že vlastne do nejakého povrchu sa vypálí taký elektrický spark a pri tom vlastne horení vznikne plyn, dym. Ten prístroj nasaje ten plyn, ktorý vznikol pri tom horení, a optickou spektrometriou, vlastne tým presvedcovaním toho plynu, dokáže identifikovať jednotlivé elementy. Na základe elementov, ktoré tam nájde, sa dokáže databáza zistiť, že presne takémuto zloženiu zodpovedá určitý typ materiálu. A je to dôležité na to, že keď napríklad máte nejakú veľmi drahú proste súčiastku alebo niečo dôležité a potrebujete to opraviť alebo nejakým spôsobom zvárať alebo čokoľvek, tak potrebujete presne vedieť, aký materiál to je, aby ste vedeli zvoliť správnu procedúru na spracovanie toho daného materiálu. Aha, takže ty si ako keby pred nejakými opravami si tam na tých teda kovových súčiastkách najprv si prišiel a zistil si presne, aký je to kov, teda nestačilo im možno, že z nejakých plánov, ja neviem, ja nie som technik, hej, že oni to teda chceli vedieť presne, že čo sa tam teda nachádza. Až potom to teda mohli ísť niekto opraviť. Áno, ako väčšina tých prác, ktoré sa tam robia, sú také inžinierské. Možno ľudia majú takú predstavu, že tam sú nejakí kovboji, špinaví od ropy alebo niečo také. Môže to byť pri vlastne tej časti procesu, keď sa ropa vŕta. Ale potom, lebo dá sa to rozdeliť tak, že najprv sa tá ropa hľadá, vŕta sa niekde, proste ide sa s ropnou súpravou niekde do mora podľa tých vlastne map, ktoré majú, a oni sa snažia tú ropu nájsť. Hej? Lenže výsledkom, alebo tie mapy, ktoré oni majú z tých sonárových lodí, to sú také lode, ktoré za sebou ťahajú také obrovské dlhé káble, ktoré vysielajú veľké silné zvukové vlny do dna, tak majú také mapy. Lenže tie dáta presne neukazujú, že čo v tej dutine je. V tej dutine môže byť aj nič, môže tam byť vzduch, môže tam byť rôzne veci. Čiže oni vlastne chodia a vŕtajú do dna. A niekedy niečo nájdu, hej? Alebo niekedy aj nič nenájdu. No a čiže môže byť ropná plošina takáto, vŕtna, alebo môže byť plošina, ktorá je produkčná, ktorá už je na tom mieste nad tým ložiskom, a jej vlastne celá pointa je to, aby zabezpečovala tú ťažbu a to, aby sa to médium, čiže to ropa alebo plyn, dostávalo z podzemia niekam. Čiže to je vlastne ropná plošina. A keď ste na takej plošine, ktorá vlastne zabezpečuje to čerpanie, tak to je veľmi sofistikovaný stroj, kde sú vlastne ľudia, ktorí sa starajú o to, aby ten stroj fungoval presne tak, ako má, s čo s najmenšími problémami. A ty si na tú plošinu dochádzal denne, že si spal niekde teda na suchej zemi, alebo si tam aj priamo spal? Nie, tam všetci na tej plošine spia a funguje to tak vlastne, že pracuje sa v takých turnusoch, že tam idete na 2 týždne. 2 týždne tam ste, bývate tam, spíte tam, a po tých 2 týždňoch, čo pracujete každý deň 12 hodín, buď cez deň alebo v noci, lebo sa pracuje non-stop, tak potom idete domov. OK, a čo si tam robil, keď si zrovna nepracoval? Pral som šípky, išiel som do fitka, do sauny, pozeral som
Pozeral som... Na ropnej plošine je sauna? Aha, sauna. No, nie je nejaká obrovská taká, prečo aj 5 ľudí tam bola, ale bola sauna. Lebo hral som sa, ja neviem, tie šípky, alebo sú tam, neviem, môžete hrať plejko tam, alebo pozerať telku, je tam internet, môžete telefonovať domov. Na izbe som mal telefon, ktorým som mohol telefonovať proste koľko som chcel. Naši politici, alebo tá predošlá garnitúra hovorila, že zo Slovenska vytvorili sociálny štát. Práve Norsko sa dáva, alebo tie škandinávské krajiny ako príklady štátov, kde je naozaj veľmi štedrý ten sociálny systém. Ako to ty vidíš? Je to skutočne tak? A dá sa to vôbec porovnať s tým, čo tu my máme na Slovensku? Toto naše sociálne zabezpečenie? Neviem úplne, či ja som správny človek na odpovedanie na túto otázku. Nie som úplne odborník tých sociálnych systémov, ale ako vnímam rozdiely medzi tým, ako to je v Norsku. V Norsku sú pristupujú k tomu inak, napríklad tým, že majú tú 100% PN-ku, je tam vyššia materská ako na Slovensku. Keď je človek nezamestnaný, tak môže mať 2 roky podporu v nezamestnanosti. Keď potrebuje nejaké, keď je nejaké zlej sociálnej situácii, tak môže dostať nejakú podporu od štátu. Ale ako, asi je to tam iné ako na Slovensku. Ja neviem, nemám úplne skúsenosti s týmto, ako to funguje na Slovensku, lebo som to nejako ešte nepotreboval nikdy. Ale asi je to iné, no. Je toto pre tých ľudí skôr motivujúce alebo demotivujúce, že majú takéto výhody, ako si hovoril, tú 100% PN-ku? Čiže vlastne jemu je jedno, či je doma alebo v práci, svoje peniaze dostane, keď ho vyhodia z práce, tak 2 roky poberá teda slušný peniaz. Posúva to tú krajinu dopredu? To je dobrá otázka. Skôr by som to postavil tak, že na jednej strane sa dá povedať, že niekto to možno zneužije tým, že si proste povie, že bude doma, lebo je proste, sa mu nechce ísť do práce a povie si, že je chorý. Určite sa to stať môže. Ale na druhej strane je zase asi veľmi veľa ľudí, ktorí proste naozaj ochorejú a tú pomoc potrebujú a dostanú tie peniaze a príde, pomôže im to v živote. Čiže ja si myslím, že vždycky budú ľudia, ktorí nejakým spôsobom to budú chcieť zneužiť, ale takisto bude vždycky veľa ľudí, ktorí to reálne potrebujú. Čiže otázka je, že čo je pre nás dôležitejšie, pomáhať tej väčšine ľudí alebo sa fokusovať na to, že niekto to zneužije. Ty si už ale momentálne na Slovensku. Čo ťa prímelo k tomu, aby si sa vrátil späť? Tiež to bolo také, jedno ráno som sa zobudil a začal som premýšľať nad tou situáciou a nad môjim životom a povedal som si, že vlastne keď som šiel do Norska, mal som 20 rokov niečo, som 20-tník a mal som nejaké životné potreby. Potreboval som niečo sa naučiť, niekam sa posunúť a tak ďalej. A po nejakých rokoch som začal to tak prehodnocovať a premýšľal som nad tým, že čomu sa venujem a kam to všetko smeruje. A jedna z takých vecí, čo mala veľký vplyv, bolo napríklad to, že som zažil tú ropnú krízu, pracoval som v ropnom priemysle a vtedy prepustili strašne veľa ľudí v ropnom priemysle v Norsku a jedným z nich som bola ja. A začalo sa vlastne, vtedy som si uvedomil to, že vlastne ani nemusí ten priemysel celý zaniknúť, ale stačí, keď prepustia veľké množstvo ľudí a potom to veľké množstvo ľudí začne si hľadať prácu. Hej? A keď sa potom stane situácia, že vy si chcete nájsť prácu, pošlete životopis na nejaký inzerát, ale spolu s vami to spraví aj 3000 iných ľudí, tak tá šanca, že si nájdete job v tej oblasti je už proste veľmi malá, hej? No a vtedy som začal nad tým premýšľať, videl som, že napríklad v novinách sa písalo o tom, že kedy si bol veľký záujem o to študovať vlastne vysoké školy, čo sa týka ropného priemyslu a tak. V Norsku a ako prišla táto kríza, tak aj ten záujem o to klesol a vysvetovali to tam vlastne tým, že keď niekto ide študovať vysokú školu, 5 rokov bude inžinier a vlastne potom bude mať problém si vôbec nájsť prvú prácu alebo vôbec nejakú prácu, pretože bude veľký problém v tom ropnom priemysle.
tak to proste ľudí nemotivuje. A ľudia premýšľajú nad tým, že keď už idem robiť nejakú kariéru, tak ja nechcem, aby sa mi stalo to, že po 10 rokov mojej kariéry, keď sa mi darí, tak zrazu príde ten bod, že ten priemysel, dajme tomu, zanikne, ale bude už taký malý, že už vôbec tam bude ťažké si nájsť prácu. No a keď som začal som vnímať tú situáciu a premýšľať nad tým, že ako ďalej, čomu sa budem venovať a tak. No a písal som blogy, mal som nejakú web stránku a fotil som, točil som videá, zaujímal som sa o rôzne takéto veci. No a mal som blízko k počítačom, tak som sa začal pohrávať s myšlienkou, že by bolo super začať venovať sa viacej IT. A hľadal som nejaké možnosti, najprv som sa učil niečo sám, ale úplne to nebolo také ľahké, ako som si myslel. No a zistil som, že vlastne bolo by fajn zlepšiť si vlastne svoju kvalifikáciu, svoje vedomosti. No a hľadal som možnosti. Pozrel som sa najprv na vysoké školy v Norsku. Musel som mať na to, aby som sa vôbec mohol prihlásiť nejaký jazykový certifikát. Ten som mal. Mohol som sa prihlásiť na školu v Norsku, ale tam by som musel študovať denne. Tam sa nedalo študovať externe. No a tak som zistil, že na Slovensku sa dá študovať vysoká škola aplikovaná informatika externe. Tak som sa prihlásil. A začal som vlastne, najprv som býval v Stavangeri, stade nebolo dobré letecké spojenie do Viedne, tak som sa presťahoval do Osla a keď sme sa presťahovali do Osla kvôli lepšiemu leteckému spojeniu, tak som si kúpil letenky na rok dopredu vlastne. Každé 2-3 týždne som mal kúpenú letenku, čo bolo vtedy super, lebo v dnešnej dobe by sa to už nedalo spraviť, tie letenky už nelieta sa, sú drahé. No a takže som mal šťastie, že som to proste ešte realizoval v dobe, kedy sa to dalo. No a tak som začal každé 2-3 týždne lietať cez víkendy a cez dovolenku do školy na Slovensko. A čo som študovať. No a po nejakej dobe, po zhruba pol roku, sa mi to proste páčilo, škola ma bavila. Povedal som si, že to vyskúšam, že či ma to bude baviť. Vyskúšal som, bavilo ma to. A tak som si začal hľadať prácu v Norsku, že som si povedal, že začnem robiť niečo v IT, že to mi nedáva mi zmysel robiť nič mimo toho. No a keď som vlastne si hľadal prácu v IT v Norsku, tak som zistil, že som poslal 100 životopisov a nikto mi ani neodpísal, alebo mi odpísali, že keď budem mať hotovú školu, nech sa im ozvem. No a vtedy som si čítal zase, že na Slovensku je vynikajúco, že sú proste nízka nezamestnanosť, že hľadajú ľudí všade, víte a tak. Tak som si poslal 3 životopisy, že to skúsim a do 2 prác ma zobrali, tak som vlastne, preto som sa presťahoval z Norska na Slovensko, lebo tam boli pre mňa lepšie možnosti v tom štúdiu a v pokračovaní v mojej kariére. Nebola to veľká zmena, respektíve ako sa cítiš teraz na Slovensku, keď to porovnáš s tým, aký život si mal v Norsku a keď si sa vrátil? Je tá zmena určite veľká, ale aj život na Slovensku má svoje výhody. Napríklad hlavne tie sociálne vzťahy, to, že sme bližšie k rodine, môžeme sa častejšie stretávať, ako momentálne nie, ale predtým sa to dalo. Čiže Ako si povedal, každý chleba má dve kvorky, že má to aj svoje výhody a nevýhody, ale ja som sa sem presťahoval kvôli tým výhodám a kvôli tým veciam, ktoré sú tu fajn. A na Slovensku sú dobré možnosti, keď človek chce a tak ich dokáže nájsť. Nevravím, že to je ľahké, alebo že sa to úplne dá hneď, ale myslím si, že aj tu je možno žiť fajn život. Ako dlho si bol v Norsku a ako sa tam tá situácia počas tej doby zmenila? Pozoroval si nejakú zmenu? Lebo celá Európa sa mení. Ako to vidíš? Bol som tam skoro 10 rokov a za tú dobu som si všimol, že v Norsku strašne zdraželo. Ja som býval cez 7 rokov v Stavangeri a tam začali stavať podmorský tunel, obrovský výnimočný projekt svetovej úrovne a rôzne akože super veci sa tam postavili. Ale potom začali tam stavať mytné brány. Hej? A mytné brány, ktoré boli nejako, že mýto na diaľnicu, ale mytné brány postavili všade. Hej? Že v meste ich bolo, ja neviem, či 40 alebo proste veľké množstvo. A skoro všade bolo treba platiť mýto, nielen na diaľnici, ale aj na bežných uliciach. No a ono začalo to byť, tie ceny, keď si predstavíte, že zaplatíte
100 alebo 200 eur mesačne za mýto, za to, že používate auto v meste a vlastne nepoužijete ani diaľnicu, tak to je podľa mňa celkom extrém. A niektorí ľudia, ktorí chodia viacej alebo musia prechádzať denne aj cez viac tých mýtnych brán, tak je to veľmi do peňazí. No a keď si predstavíte, že zaplatíte 300 eur, 200 mesačne za mýto, krát 12, tak vám to vlastne vyjde, že jeden mesiac v roku chodíte do práce iba na to, aby ste zaplatil mýto. U nás na Slovensku sa platí diaľničná známka 50 eur ročne a tam človek ani nepoužíva diaľnicu a zaplatí, dajme tomu, 3000 za rok. Tak to mi prišlo úplne ako absurdné. A vtedy som povedal, že akože ja s tým vnútorne úplne nesúhlasím, že ak to je akože urobené preto, aby ľudí motivovali, aby nechodili autami. To je síce akože fajn, ale vysvetlite rodičovi, čo má 3 deti a ráno ich potrebuje odviesť jedno do škôlky, jedno do inej školy a ešte má v aute rebrík, lebo potrebuje niečo v práci, že nech ide autobusom. Hej, a ešte bývate v meste, kde 300 dní v roku prší. Čiže to podľa mňa bola taká zmena, ktorá nie je úplne fajn. A to ma zase aj motivovalo, aby som sa odsťahoval zo Stavangeru, čiže v podstate je to fajn. Ale myslím si, že Norsko strašne zdražilo za tú dobu, čo som tam bol. A že to je aj dosť veľká motivácia pre veľa ľudí, aby z tej krajiny odišli. Takisto aj napríklad kurz norskej koruny sa za tých 10 rokov znížil o skoro 30%. Čiže keď pred 10 rokmi niekto zarobil 4000 eur, tak dneska je to o 30% menej. A to je celkom dosť peňazí, pretože povedzme si úprimne, veľa ľudí tam chodí preto, aby si zarobilo peniaze pre svoju rodinu. Veľa ľudí tam pracuje a majú rodinu na Slovensku a je to dosť veľký rozdiel, keď pošlete tú istú sumu a je zrazu o 30% nižšia. Pretože veci sa za tých 10 rokov nezlacneli, ale iba zdražili. Takže to je taká zmena, čo som si všimol. Odporučil by si teda ľuďom, ktorí možno chcú skúsiť niečo nové, ísť do zahraničia a potom sa vrátiť na Slovensko, alebo ako to vidíš? Určite áno, je to veľmi, veľmi dobrá skúsenosť, si myslím, pre každého, lebo keď človek žije v tom zahraničí, tak pochopí vlastne, alebo má možnosť vnímať aj tie pozitívne, aj tie negatívne veci. A napríklad aj keď prichádza človek na Slovensko s odstupom nejakých rokov, tak vníma ináč tú krajinu, vníma inak tých ľudí a podľa mňa je to veľmi obohacujúca skúsenosť a odporúčal by som ju všetkým. Andrej, každý v diskusnom klube má na záver možnosť odkázať našim divákom čokoľvek, čo uzná za vhodné. Nech sa páči. Takže jedna z vecí, ktorú som sa naučil v Norsku, je premýšľať nad budúcnosťou. A myslím si, že je dôležité, aby ľudia premýšľali viac nad budúcnosťou, nielen v horizonte toho, že čo bude za pol roka, ale aj čo bude za 10, 20, možno 30 rokov. A ja viem, že to je ťažké možno premýšľať nad tým, lebo nikto nevie, čo bude za 30 rokov, ale skôr nad tým, že akým spôsobom sa k tomu stávať. Pretože napríklad je veľmi dôležité aj to, nielen to, čo robíte, ale aj kde to robíte. Pretože môžete sa snažiť napríklad na zlom mieste. Čiže je veľmi dobré vyskúšať aj iné miesta, aby ste vedeli, že možno niekde inde sa vám bude dariť viac. To, čo som sa naučil v zahraničí, je vlastne veriť v prácu. Verím v to, že človek svojou vlastnou prácou dokáže veľa vecí, dokáže sa veľmi veľa naučiť a veľmi veľa sa dokáže posunúť niekam. Čiže ak by som to zhrnul, tak v určitom slova zmysle my na Slovensku máme šťastie, že môžeme sa tu venovať veciam, ktorým chceme, môžeme študovať, môžeme sa zaujímať, vzdelávať, čo je podľa mňa super. A myslím, že Slovensko je v tomto také správne miesto, že dokáže tu človek byť aj úspešný, aj sa mať dobre. A že pre Slovákov je to na Slovensku, myslím si, že oveľa jednoduchšie vo veľa veciach ako niekde v zahraničí. A ak by som to mal zhrnúť, celý ten prístup, tak vlastne chcel by som, aby sa viac ľudí zaujímalo o informatiku a študovalo práve niečo s týmto smerom. Ak sa vám tieto informácie páčili, tak by som bol rád, ak by sme zostali kľudne v kontakte. Môžete ma sledovať na mojom LinkedIne alebo na mojej web stránke andrejtichy.com. Ďakujem. Ďakujeme za rozhovor, Andrej, a prajeme ti veľa zdravia a úspechov v tvojich ďalších aktivitách. Ďakujem, Šimon.